Ružomberskí futbalisti nemajú za sebou ideálny rok. Uplynulú sezónu dohrali v skupine o záchranu. Pohárové finále nevyšlo, prišli zmeny v kádri aj na trénerskom poste. Ani nová sezóna sa neniesla v pozitívnom duchu, no v závere roka sa predsa len vyšvihli do stredu tabuľky. Rok 2025 odštartovali hráči MFK Ružomberok s novým trénerom Norbertom Hrnčárom a so zmenami v kádri rovno s najťažším súperom. So Slovanom zaknihovali najhorší výsledok z celého roka so 4-gólovým rozdielom. Po základnej časti sa ocitli v skupine bojujúcej o záchranu. Na štadióne ich sprevádzal už aj nový maskot Čebro. A aj keď to vyzeralo, že o udržanie sa v najvyššej súťaži budú musieť zabojovať v baráži, už pod taktovkou staronového trénera Ondřeja Smetanu v posledných 4 zápasoch zvíťazili. Potvrdili si konečné 10. miesto a v Nike lige sa zachránili. Najlepším strelcom s 10 presnými zásahmi sa stal Jan Hladík. Lepšie sa presadzovali v Slovnaft Cupe. Vo štvrťfinále si poradili so Zlatými Moravcami, v semifinále v oboch dueloch porazili Banskú Bystricu a v finále si zopakovali so Spartakom Trnava. Tentokrát sa im však zvíťaziť nepodarilo. Pohár neobhájili a na európske trávniky sa tak nepozreli. Poriadne sa ale pozreli na trávnik na vlastnom štadióne, ktorý už nespĺňal ligové štandardy, a tak po sezóne absolvovali nevyhnutnú výmenu starého za nový. Klub realizoval renováciu hracej plochy po 10 rokoch. S 10 českými hráčmi a už bez mien ako Madleniak, Lavrinčík či Maslo začali novú sezónu zle. Po 5 zápasoch nemali na konte ani bod. Na štart s takouto negatívnou bilanciou si história MFK nepamätá. Prišlo ultimátum od majiteľa a hráči urobili všetko preto, aby nepriaznivú sériu prerušili. Následne prišla remíza so Žilinou, Smetana ostal vo funkcii a potom nasledovali 3 víťazstvá. Z dna tabuľky sa Ruža teda odrazila, no v ďalších 6 zápasoch získali len 3 body a situácia opäť nebola ideálna. Ku koncu roka sa im však podarilo vyhrať tam, kde to nik nečakal. Porazili úradujúceho majstra Slovan na ich vlastnom trávniku a rovnako tak aj silnú Žilinu. Vďaka týmto bodom za výhru a za remízu v poslednom dueli roka sa vyšvihli do stredu tabuľky a zimnú prestávku prečkali na 7. priečke s 20 bodmi. Od hornej šestky ich delia 4 body, do konca základnej časti odohrajú ešte 4 zápasy. Prvý z nich bude 7. februára na štadióne Počebraťom proti Prešovu. V decembri ešte Ruža ukončila pohárovú cestu. V 8 finále podľahla Košiciam a o futbalovú Európu tentokrát vo finále nezabojuje.